Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia, šach. Je to séria, ktorej cieľom je venovať sa programovaniu umelej inteligencie, šachu a simulácii prírody. Teraz mám také obdobie, keď sa venujem iba šachu, nemám príliš veľa času ani na kameru, ani na filmovanie, takže pri mojom pomalom tempe riešenia je pravdepodobné, že táto časť sa skončí v červených číslach. Štart. Som biely. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže a až tri ľahké figúry. Pravdepodobne som o tú ľahkú figúru prišiel pri poslednom ťahu, je to tak. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Nevisí mi žiadna figura. Superovi visí ten jazdec, ale to je prirodzené. Práve mi tam zobral môjho jazdca. Keby som mu ja vzal teraz toho jeho jazdca, tak odkryte napadnem jeho dámu. A ten pešiak utočí aj na ďalšiu figuru. Takže by sa zdalo, že je to dobrý ťah, ale keby tu nebol môj král. Po ťahu dna e5 by mohol čierny zahrať veža c8, berie vežu na c1. No a zrazu mi dá tú moju vežu do väzby, takže nemôžem brať dámu. Musel by som zobrať tú jeho vežu, ale napriek tomu stále ešte zostáva ten môj útok na toho jazdca a ten jazdec je navyše vo väzbe. Takže čierny by to nemal prežiť ani po tejto vtipnej obrane. Takže zoberiem jazdca dana e5. Zoberiem mi vežu. Ja zoberiem vežu. No a tá hrozba tam stále zostáva. Takže ťah d na e5 by mal byť podľa môjho názoru v poriadku. Takže beriem toho jazdca na e5. Čierni zvolili inú obranu. Zvolil odskok jazdca a útok na moju dámu. Takže teraz máme tú klasickú situáciu. Ja útočím na dámu, super, útočí na moju dámu. A teraz treba len zistiť, či môžem vymeniť hneď tie dámy, či to bude pre mňa výhodné, alebo to zahrať nejako inak. Tak keby som zobral tú dámu so strelcom, on mi zoberie dámu s jazdcom, útočí mi na väžu. Takže to by pre mňa nebolo nič dobré. Takže brať mu tú dámu na D8, to nie je pre mňa dobré. Samozrejme tým to vežou by som mohol niekde odísť, ale skôr ma láka tento ťah. Veža na D5. Pretože čiernemu stále visí tá dáma. Veža na D5, lenže po tomto ťahu
mi to môže tú väžu čierny jednoducho vziať. Takže čo zahrať? Momentálny stav je taký, že materiál je vyrovnaný. Ťahom väža na D5 by som obetoval kvalitu, ale za nič. Po strelec na D8 príde jazdec na E3 s útokom na moju väžu. Tú väžu môžem zachrániť. Počkaj, to by bolo zaujímavé zahrať nejaký medziťah. Keby som zahral väža na C8. Situácia sa nemení. Stále mi útočí biely na dámu a ja mu útočím na dámu, ale na tú dámu mu už útočím dvomi figurami a situácia iná je v tom, že ja už mám väžu. Takže ja už mám väžu, takže keď sa rozhodne biely, keď sa rozhodne čiernymi vziať tú dámu, tak ja dám najskôr tou väžou šach a až potom. Počkaj, niečo som tu teraz povedal zle. Ale ten ťah väža na C8 by mal byť v poriadku. Ešte 3 minúty na platno a dúfam, že správnou skratkou vypnem kameru. Takže uvažujem o tom ťahu väža na C8. Už mám väžu. Stále tu niečo robím zle, lebo po ťahu väža na C8 mám síce väžu, ale opäť mi ju môže ten čierny zobrať dámov. Predsa bude treba asi začať tým ťahom strelec na D8. Takže mám dámu. Ak teraz mi bielý zoberie dámu ťahom jazdec na E3, takže sme vyrovnaní. Ja mu teraz môžem zobrať väžu na C8. Takže budem mať na C8 väžu na D8 strelca. On mi tiež môže zobrať väžu, ale ja mu zoberiem ešte aj toho jazdca a on mi už nemôže zobrať nič. Takže skončil by som s figurom navyše. Takže ťah strelec na D8. Keby dal čierny najskôr nejaký medziťah, že by mi zobral tú väžu. Väža na C1. Ale ja som už zobral dámu, tak ja by som mohol zobrať tú väžu dámov. Takže myslím, že zahrám ťah strelec na D8. Dobre. Teraz som plánoval zahrať väža na C8. Dokončím túto kombináciu a vypnem kameru. Väža na C8.
mám väžu navyše. Väžu stratím, ale budem mať ešte aj jazdca. Väža na C8 a beriem jazdca. Takže dopadlo to tak, ako som chcel. Vypínam kameru, čiže sa vyparujem v úvodzovkách, Alt-K. Vypnem kameru aj fyzicky. A môžem sa pozrieť na komentáre, 14 komentárov. Trvalo mi chvíľu, aby som našiel celý variant od štartu. Takže je tu nejaká varianta? Nie. Pozrieme si rating, priebeh, graf. Tak začneme prvou chybou. Čo som urobil tu zle? Tu som nenašiel peknú kombináciu, aj keď jednotlivé komponenty som pochopil. Obetujem kvalitu, aby som odlákal dámu od F stĺpca. Tu braním veže, vlastne celkovo mám ľahkú figuru. No a tú dámu si získam späť, takže naozaj mi zostal jazdec. Potom som mal túto chybu. Aj tu som mal jednotlivé komponenty, opäť som to nedal dokopy. Inašte som tento pekný ťah strelec na G2. Strelec na F2. Po braní toho strelca by tam prišiel dvojťahový mat, začínajúci jazdcom na D3. Po tomto si môžem dovoliť zobrať toho jazdca, ktorý bielemu visí, ale nie tým strelcom, ale samozrejme pešiakom. A toto je ideá toho ťahu strelec na F2. Teraz môžem využiť ďalšiu väzbu a získať väžu. A ešte tu bola jedna chyba. Ako som urobil chybu tu? No, táto pozícia je zaujímavá v tom, že tento strelec je v relatívnej väzbe. Ak odíde, prichádza čierny o dámu. Ale keď ten strelec odíde, tak potom je tu ešte ďalšia väzba. Keby si čiernu dámu pokryl, ako si ju aj v priebehu tejto ukážky pokrie, tak potom zase je v absolútnej väzbe tá väža. A tú absolútnu väžbu som nevidel. Hral som na zisk tohoto strelca. Myslím, že som ho hneď aj zobral. A mám šach. Takže ustúpil som do rohu. No a teraz som sa nalakal hroziacieho matu na H2 a som si neuvedomil práve tú relatívnu väzbu, za ktorou je schovaná absolútna väzba. Takže musím brať to strelca dámu. A tá dáma bola v absolútnej väzbe, tak nemohol by ten ťah dáma na H2 mat. A dosiahol som to, čo som chcel. Mám ľahkú figuru navyše. Takže skúsim sa vrátiť späť. Dobre, som tu. A pokračujem druhou úlohou. Som čierny, mám väžu a jazdca. Super, má väžu a strelca. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mám pešiaka už na F4. Núka sa ťah jazdec na G3.
získať toho strelca. Lenže po ťahu jazdec na G3 by mohol bielý zahrať ťah kráľ na E1, aby si toho strelca pokryl. A čo by som potom zahral ja? Takže budem mať toho jazdca na G3. Kráľ bude na E1. Aké bude moje ďalšie pokračovanie? Teraz strelec na... Prečo si stále tie figurky mýlim? Veža na D2. Král na E2. Nejaká vidlička tu nie je. Takže ten ťah veža na D2 by bol blbosť. Mám niečo po ťahu jazdec na G3 a kráľ na E1. No, môžem dať šach veža na H1, alebo môžem dať šach veža na E2. Skúsim radšej to, lebo stále sa nezdávam zisku toho strelca. Takže jazdec na G3, kráľ na E1, veža na E2. Jediná možná odpoveď bieleho by bola kráľ na D1. Stále si toho strelca kryje. A čo by som zahral ja? Vyzerá to tak, že moje šachy by skončili. Ale teraz by asi už tá dočasná obeť veže aj bola v poriadku. Takže mám jazdca na D3, kráľ je na D1. Takže teraz keby som zahral veža na D2, kráľ na D2, no ani teraz by to nebolo. Už by tam bola vidlička, ale iba z pola F1 to ide. No a tu by ma bielý jednoducho zobral to vežou. Takže ak som tam niečo neprehľadal, tak tady ho to asi cesta nebude viesť. No, na čo iné tu môžem hrať? Mám tu ešte pešiaka na H6, hrať na jeho postup až do dámy. Mne tento pešiak na F4 v podstate visí, útočí na neho aj veža, aj strelec. A čo keby som tým jazdcom odskočil na D4. Utočím na vežu a bielemu visí aj strelec na D2, lenže tu je možná odpoveď veža na F4, len
To by som zobral toho strelca, tým by som si pokryl aj jazdca. Či by som to potom tú figúru obránil. Jazdec na D4. Útok na vežu, útok na strelca. Bielý by zahral veža na F4. S útokom na mojho jazdca, ja by som mu zobral strelca na D2. Takže mám vežu na D2, jazdca na D4 a biela veža je tu. Keby sa bielý priblížil k tej mojej veži, ťahom kráľ na E1. Tak, čo zahrám ja? Mohol by som ustúpiť to vežou na D3. Stále kryjem toho jazdca. A ten jazdec už nepustí toho kráľa na E2 ani na C2. Má bielý nejakú inú odpoveď po jazdec na D4? Vysí mu tá väža, tak musí niečo s tou väžou robiť. Jazdec na D4. Čo keby zahral ťah väža na D3? Strelca si pokrie. Útočí mi aj na mojho jazdca. A čo by som zahral v tomto prípade ja? Jazdec na D4, veža na D3. Keby som zobral toho strelca mojou vežou, dajme tomu, že mi zobere vežu a tým jazdcom už neurobím nič. Tak sa musím na to asi pozrieť od znova. Zatiaľ tie ťahy jazdcom mi nejako nič neprinášajú. Keď je pokročili pešiak, tak sú možné aj nejaké obete, len ešte dosť ďaleko, keď bol aspoň na treťom rade. No ešte som neskúmal ťah vežu, ale potom prídem o jazdca hneď. Takže mal by to byť niektorý z tých dvoch ťahov jazdca. Len všade som našiel obranu za bieleho. Tak nezostáva mi nič iné, ako to skúsiť znovu. Nejaký tichý ťah s tým tu nepočítam. Musím mať na pamäti, že visí mi tento pešiak. Sice mám ešte 5 pešiakov, super, len 3. Tak možno, že keby som to všetko pomenil, tak som na tom dobre. Neviem, či by som tohto pešiaka zachránil. Je moc ďaleko od mojich. Tak ideme skúsiť ten pôvodný nápad. Jazdec na G3 šach.
Chcem získať toho strelca na D2, jazdec na D3. Tak ak si ho chce bielý ponechať, tak musí ísť kráľ na E1. Iná možnosť tu nie je. A teraz čo zahrám ja? Jazdec na G3, kráľ na E1. Neskúšal som minule ten ťah veža na H1. Tým by som prestal útočiť na toho strelca. Veža na H1. Opäť by som vyhnal kráľa na druhý rad. Napríklad, kde by mohol ísť. Ja mám tu toho jazdca na G3. Treba to mať stále na pamäti. Takže by som dal tomu bielemu iba jedinú možnosť, kráľ na F2. A nebol by potom ťah veža na F1. No nebol by to mat. Ale neviem, či by som nezískal nakoniec aj vežu. Jazdec na G3. Šach. Útočím na strelca. Ak si ho chce bielý zachovať, to musí ísť kráľ na E1. Potom by však prišlo veža na H1. Je nutný návrat na druhý rad. Predstavenie veže nie je možné, mám tu toho jazdca. A návrat je možný na tom druhom rade z pola E1 iba na pole F2. Potom by prišlo veža na F1 šach. Ten král musí ustúpiť niekde. Nemôže ísť na E2. Tomu bráni ten jazdec. Mohol by ísť na G2 ešte. Takže tú vežu ešte nezískavam stále. Ja mám vežu na F1. Král je na G2. Veža na F1. Král na G2. Jazdec na G3. Kam s tou vežou? Neviem, či mi už nedošli aj v šachy. Jazdec na G3. Král na E1. Jediný ťah. To je väčšinou dobrý signál, keď sú jediné ťahy. Král na G3. Kráľ na E1. Veža na H1 šach. Teraz jediný ústup z pola E1 na F2. Keď bude kráľ na F2, čo zahrám ja? Ten je ťah veža na F1. Dostane kráľa na G2. Útočí mi na tú vežu. A ďalší šach.
Tu nevidím. Takže keď bude kráľ na f2, je ešte nejaký iný šach možný. Jazdec na e4. Šach. Útok na strelca. Veža je na h1. Takže čo poťahu jazdec na e4 zahrá bielý? Musí opäť iskryť toho svojho strelca. Teraz by som dal ďalší šach vežou. Vyzerá, že by som toho strelca nakoniec aj dobil. Takže zahrám ten ťah jazdec na g3. Vyzerá to byť nádejný variant. Dobre, očakávaný ťah. Teraz som plánoval veža na h1. Jediný ťah kráľ na f2. Potom šach spola e4 jazdcom. Útok aj na strelca. Ten ťah veža na e2 myslím, že neprináša nič. Veža na e2, čo by mohol zahrať bielý? Mohol by ísť iba na d1. No ale tu by moje šachy skončili. Takže musím zahrať ten pôvodný plán. Veža na h1. Dobre. Teraz je môj plán jazdec na e4. Vidlička. Tak teraz má už čierny viacej odpovedí na výber, dokonca dve. Takže jazdec na e4. Môže sa rozhodnúť, že pôjde toho strelca kryť alebo zaútočí na vežu. Jazdec na e4. Najskôr vyskúšame útok na vežu. Čo zahrá to dámou v tom prípade? Čo zahrá to vežou v tom prípade? Tak vežou môžem ísť kam sa mi chce, len potom by mi v ďalšom ťahu ten strelec ušiel. A nejako ho tak obmedziť, aby mi neušiel, to nemám. Ešte môže utekať aj po tejto diagonále. No v tejto pozícii sú dva možné ťahy za čierneho, ktoré dávajú šach veža na f1 a jazdec na e4. Takže keby som dal veža na f1, jediné ústupové pole pre kráľa by bolo g2. G2.
Čo by som zahral teraz ja? Mohol by som vymeniť veže. Veža na F3, kráľ na F3. Stále by mi vysel ten pešiak, teraz by on na neho utočili. Král a strelec. Nič som vlastne nezískal. Takže veža na F1. Král na G2. No a moje nápady skončili. Som dal teraz šach, tak prídem o tú väžu. Takže väža na F1, kráľ jedine na G2. Jedine. Čo zahrám ďalej. Výmena veží k ničomu nevedie. Takže mi zostáva iba jazdec na E4. Pretože veža na F1 k ničomu nevedie. Také je moje odôvodenie ďalšieho ťahu. Jazdec na E4. No. Teraz čo zahrať? Veža na H2. Šach. Po ústupe. Kráľa. Dajme tomu na D2. Na D3. Získavam toho strelca. Jednoducho po každom ústupe kráľa získavam strelca. Keby predstavil väžu, tak beriem tú väžu jazdcom. Tak myslím, že nemám na čím váhať. Väža na H2. A beriem konečne v piatom ťahu toho strelca. Musím to brať jazdcom, keby som to zobral vežou, tak prichádzam o jazdca. Takže beriem to jazdcom. Dobre. Má ten problém pomerne vysoké elo. Vysoké gliko. On tu skúsil v prvom ťahu jazdec na D4. Neskoro si všimol vieža na D3. Dobre. Taký tu je variant, jazdec na G3, kráľ na E1, veža na E1, kráľ na F2, kon na E4. A teraz keby prišiel ten ťah kráľ na G2. To som tuším nevedel čo zahrať. A tu by som mohol zobrať toho strelca, pretože jazdec útočí aj na vežu. Poťahu veža na D3. No teraz
Mám už vraj pekný ťah F3. Keby sa bielý rozhodol pre branie veže F2. No a postavenie dámy je myslím, že nevyhnutné. Keby sa to bielý nejako pokúsil zastaviť vežou, tú vežu mu zoberiem. Takže dobre, trvalo to síce dlho. No. 40 minút a dve úlohy, to znamená priemer na úlohu 20 minút. Ale zatiaľ som v pluse. Som bielý, mám vežu a jazdca. Super, má tiež vežu a jazdca. Visí mi tá dáma na F8. Čo visí superovi? Čo som povedal, že mi visí dáma? Takže som bielý, visí mi veža na F8. Čiernemu visí jazdec, tú vežu na E8 a pokrytú dámou. Takže visí mi veža. Ak som povedal, že čiernemu visí jazdec, nie je to pravda. Kryje ho opäť dáma, takže tá dáma je preťažená. Kryje dve figúry. Takže jednu figúru zoberiem a druhá už potom nebude krytá. Tak toto vyzerá byť výnimočne ľahké. Veža na E8 a keď ma zoberie dámov, len problém je to, že keď ma zoberie dámov, tak tá preťažená dáma si to jasca aj pokrie. Mám tam potom nejaký ťah, takže veža na E8, dáma na E8. Škoda, že je tu ten pešiak, hrozila by vidlička. Teraz by ma jednoducho zobral. Tak už som myslel, že to bude také jednoduché, ale nie je to. Ale tú preťaženosť dámy by som predsa len nejako mal využiť. Len ako. Keby som zobral dámov toho jazdca. Čierny mi zoberie moju vežu. Takže by som prišiel o kvalitu. Som počítal, že zoberie mu jazdca, on ma zoberie dámu a neviem, kde som to videl vidličku. Začínajú halucinácie. Musím sa na to pozrieť ešte raz, takže visí mi veža na F8. Dáma je preťažená, kryje vežu a jazdca. Dokážem to nejako využiť. Tak keby som najskôr zaútočil na tú dámu, nemám ako. No
keby som šikovne odskočil tým jazdcom, tak hrozí matom dáma na G8. Takže tým jazdcom môžem odskočiť aj na to políčko, ktoré je kryté vďaka tomu matu. Takže keby som teraz zahral ťah jazdec na F4. Utočím na dámu. A otváram si tú diagonálu A2 G8. Tak utočím na dámu. Tak na ten útok musí čierny nejako reagovať. Šach mi nejako nemôže dať. Tú diagonálu nejako môže nejako zablokovať. Ten jazdec pola F6 kontroluje aj pole E6. No ten ťah sa mi veľmi pozdáva. Jazdec na F4. Útok na dámu. Tak kde pôjde čierny s dámou? Ak mi zobral jazdca pešiakom, dostáva mat. Takže ten jazdec tam musí zostať. Ako si zachráni čierny dámu, aby nedostal mat? Mat mu hrozí na G8. Myslím, že je to neriešiteľná úloha. Takže hrám ťah jazdec na F4. A toto by mala byť posledná úloha. Jedine, že by som sa dostal do červených čísel, tak pokračujem ďalej. Jazdec na F4. A navyše pekné na tom je, že ten jazdec bude kontrolovať aj to pole G6. Takže rozhodol sa čierny pre branie veže. Tak ja mu teraz zoberiem dámu. No a ak ma zoberie kráľom, tak mu môžem zobrať ešte aj jazdca na C6. Ak mi dá šach vežou, tak sa uhnem. Nemal by som tu mať žiadne problémy. Takže jazdec na G6. Dobre, mám rekord. 15 komentárov, opäť pomerne vysoké elo. Hrozí dáma na G8, áno. Súhlasím. Rozbol tuším v portugalčine. Dobre. Pozriem sa na pekný štít a je čas odísť. Vyparený už som. Majte sa.